Kamoši, čaute. Teraz info ohľadom rodinných benefitov. Ostáva zachovaný benefit zľava 10%. Len pripomeniem, že je možné túto zľavu aplikovať na členstvo poctivec a na členstvo nestíhač. Či už na členstvo v plnej alebo zľavnenej cene pre študenta, respektíve dôchodcu. Podmienkou je, že túto zľavu si uplatnia dvaja členovia jednej domácnosti. Musia byť rodina, to znamená otec a syn, matka a dcéra, manžel, manželka, prípadne stará mama a vnuk. Prípadne akceptujeme aj partnerov, ktorí spolu bývajú, ktorí majú spoločný rozpočet, ktorí sa nehambia jeden pred druhým vycikať v otvorenej kúpeľni a podobne. To znamená, že naozaj partnerov, ktorí spolu zdieľajú všetky tieto záležitosti. To znamená, že bude to fungovať takto. Fero a Janka, otec a dcéra. Janka príde do telocvične, bude si chcieť kúpiť permanentku a bude si chcieť aplikovať zľavu 10%. Ak v tom čase má Fero, jej otec, aktívnu permanentku, poctivec alebo nestíhač, tak aj dcéra si môže zakúpiť permanentku s 50% zľavou. Príklad 2. Laura je partnerka a jej priateľ, snúbenec je Laco. Laura príde do gymu, chce si zakúpiť permanentku, avšak zistí, lebo sa predtým Laca nespýtala, že Laco akurát nemá platnú permanentku. To znamená, že Laura musí si kúpiť permanentku v plnej sume, teda bez 10% zľavy, alebo musí od daného dátumu kúpiť a zároveň aj zaplatiť samozrejme permanentku už aj svojmu partnerovi Lacovi, ktorý za to bude veľmi vďačný. Druhá možnosť, keďže chceme výjsť v ústretí ľuďom, ktorí sú na tom podobne ako my, častokrát zaneprázdnení, deti, choroby, ťažké pracovné obdobie a tak ďalej, bude druhý rodinný benefit, ktorý sa bude takisto týkať dvoch členov jednej domácnosti, to znamená, že dvoch členov jednej rodiny a bude to rozdelenie členstva. Rozdelené členstva bude možné aplikovať výlučne iba na permanentku nestíhač. To znamená, že keď si otec Fero a syn Jano kúpia permanentku nestíhač dospelí a budú ju chcieť rozdeliť, môžu si to tak spraviť. Musia to tak spraviť v deň zakúpenia a bude to fungovať tak, že budú mať permanentku nestíhač dospelí. Na účet otca bude nabitá permanentka, respektíve členstvo s platnosťou nie 30, ale 15 dní a nie s maximálnou možnosťou návštev 10, ale iba 5. To znamená, že presná polovica. To isté bude od daného dátumu nabité aj na účet syna. Samozrejme, v tomto prípade sa neaplikuje rodina zľava, keďže požívajú dvaja členovia tejto rodiny už iný benefit, a to je benefit rozdelenie členstva. Takže asi toľko. Ak by ste mali nejaké otázky, tak sem s nimi. Ešte som si našiel jednu poznámočku. Samozrejme, vás teraz napadne, že keď si bude toto rozdelené členstvo aplikovať otec a matka, tak je to jasné, lebo obidvaja sú dospelí a obidvaja majú tú permanentku za 75 €. Ale keď si ju bude aplikovať otec a dcéra, tak dcéra má predsa zľavnené členstvo, lebo chodí ešte na strednú školu. V tomto prípade nevieme z toho nejakým spôsobom vykorčuľovať, takže ideme takým spôsobom, že zakúpi sa vždy permanentka v hodnote nezľavnenej. To znamená, že 75 €. To znamená, že keď si to videliš, tak každý z tých dvoch bude mať svoju úhradu 37,50 bez ohľadu na to, či je dospelý alebo je študent. Dobre, dúfam, že som nič nezabudol. Keby áno, píšte mi. Ďakujem.